My ľudia fungujeme tak, že muži sú plodní stále. Ženská plodnosť je cyklická a vajíčko ženy dokáže prežiť len 24 hodín, kým nie je oplodnené. A cieľom prirodzených metód alebo metód plánovania rodičovstva je vlastne zistiť ten čas, kedy je to vajíčko dostupné na oplodnenie. Plodnosť páru je dlhšia ako tých 24 hodiny, inak by nás tu na Zemi nebolo toľko veľa. A naše ženské telo vydáva o tejto plodnosti rôzne informácie, ktoré si ženy dokážu sledovať a vlastne tak zistiť svoju plodnosť, respektíve plodnosť páru. Medzi najčastejšie používané na Slovensku a všetky tri vedecky overené metódy patria Billingsová ovulačná metóda, symptotermálna metóda a Creightonský model. Všetky tieto tri metódy sú dostupné k tomu, aby sa ich ženy naučili. Na všetky tri sú dostupné kurzy a všetky tie tri metódy sú spoľahlivé. V čom sú tieto metódy iné ako antikoncepcia? Antikoncepcia, akákoľvek antikoncepčná metóda človeka zneplodňuje buď na daný moment, alebo nejakým spôsobom pozmeňuje ten pohlavný akt, že sa stáva neplodným a zatvoreným pre plodnosť. To, čo je pri používaní prirodzených metód iné, že žena sa nestáva neplodnou, jej krásna prirodzená plodnosť zostáva zachovaná, ale manželský pár si volí momenty alebo dni podľa toho, ako sa chcú správať. Či už chcú tehotenstvo dosiahnuť, alebo sa mu v tom danom mesiaci vyhnúť. Plodnosť páru každý mesiac trvá zhruba 6 dní, ale to je taká tzv. Istá plodnosť. Ale ten počet dní, kedy je možná plodnosť, môže byť o niečo dlhší. Avšak u veľkej väčšiny párov ten počet neplodných dní, jednoznačne neplodných dní, je v tom cykle väčší ako počet potenciálne plodných dní. Prirodzené metódy majú dlhodobo zlú povesť, pretože prvá tzv. Prirodzená metóda bola kalendárna. A tá kalendárna metóda nemala takú vysokú spoľahlivosť, pretože si ženy len vypočítavali, kedy sú pravdepodobne plodné. Dnes vieme, že žena nemusí ovulovať 14. deň a že tá ovulácia môže byť rôzna z cykla na cyklus podľa toho, čo tá žena aktuálne prežíva, ak prežíva nejaký stres alebo nejakú chorobu alebo niečo vážnejšie rieši, tak sa aj tá ovulácia môže aj veľmi signifikantne posunúť. A preto je správne povedať, že tie kalendárne metódy nie sú tak spoľahlivé, alebo sa nedá povedať, že sú spoľahlivé pre všetky ženy, ale len pre tie ženy, ktoré majú naozaj veľmi, veľmi pravidelné cykly. Sledovanie plodnosti pomocou prirodzených metód má aj iné výhody okrem len sledovania samotnej plodnosti, a to je to, že tá žena má oveľa viac informácií o svojom cykle, o svojom zdraví, a ženy, ktoré sa takto sledujú, si skôr všimnú, že niečo nie je v poriadku a tým pádom sa skôr dostanú lekárovi. A ak je to lekár, ktorý sa v tých tabuľkách vyzná, tak dokáže tej žene cieľanejšie pomôcť a v konečnom dôsledku je spokojná aj žena, aj lekár. V prípade, že žena používa tieto prirodzené metódy a otehotne, na základe toho, že vie, že kedy zhruba mala ovuláciu a mohla ju mať niekedy aj neskôr v cykle, tak vie, že neotehotnela 14. deň toho cyklu, ale niekedy neskôr, a preto vie aj svojho gynekologa informovať, že očakáva neskorší termín pôrodu a že niektoré vyšetrenia, ktoré sa časujú s gestačným vekom, s vekom tehotenstva, tak sa presnejšie môžu tie merania uskutočniť, pretože máme tu informáciu o tom, kedy bolo dieťatko počaté. Veľkou výhodou pri sledovaní si cyklu je aj to, že žena zhruba tuší, kedy dostane menštruáciu, pretože menštruácia je následok ovulácie a u každej ženy ten čas medzi ovuláciou a následujúcou menštruáciou je zhruba rovnaký. Veľmi sa medzi cyklami nemení. Takže ak sa žene posunie ovulácia na neskorší čas, tak ako som povedala, kvôli nejakej chorobe alebo stresu, vie, že kedy zhruba dostane ďalšiu menštruáciu. Minule som sa to naučila jedna moja pacientka, 40-ročná, a povedala, že jak by si veľa zjednodušila život, keby toto tušila oveľa skôr. Ale bola rada, že to naučila aspoň v tej 40-ke. Jednou z ďalších výhod prirodzených metód je to, že
nezasahujú nejakým umelým spôsobom ani do tela ženy, ani do pohlavného styku a veľa ľudí po nich siaha nie ako po niečom, po čom siahajú z náboženských dôvodov, ale po niečom, čo je prirodzené, zdravie, nepoškodzujúce, práve naopak to zdravie si môžu sledovať a siahajú pri tom ako niečo, čo je bio a čo je eko.